Centrum prijatia je pre mňa také megaloidné Božie dielo, kde Boh lieči moje srdce a hojí moje rany a kde sa ma tak priamo dotýka aj prostredníctvom ľudí, čo sú našpanej a je mi tu fajn. Centrum prijatia je také spoločenstvo, hlavne taký priestor, ktorý sa snažíme vytvoriť pre ľudí, ktorí sem chodia do centra. Spolu s týmakmi a kňazmi sa tu snažíme pracovať a modliť a zapájať do toho ľudí, ktorí sem prichádzajú, aby to tak zažili, to spoločenstvo podľa Svätého písma tak v reálnom živote.